6 hodín ráno a ja už smerujem do nízkych Tatier po 1200 výškových a ty ideš so mnou. A čo akože toto mi povedzte, kravičky. Takže začínam na žltej turistickej značke pri Baukovej nad Jasením. Prvé stúpanie za sebou, mám nejakých 200 výškových. V zime sme na tejto ceste videli stopy medveďa, bola to medvedica s malými. Uvidíme, či ich stretnem teraz. 100 výškových na hodinkách, medveď zatiaľ žiadny, len ja, tento krásny les okolo mňa a 500 výškových na hodinkách aktuálne. Už som asi dobehal, pozerajte na to. Hop. Samé čučoriedky. Už som vybehol z lesa, stade a touto cestičkou pokračujem až na hrebeň. Krásne kopce okolo mňa, sedlo Zámoskej hole. Prebehol som Zámoskú holu, 870 výškových, 1000 výškových na hodinkách a ja vybieham na Ďurkovú. Posledné metre, 1200 výškových a ja som pekne na Chabenci. Výhľad je odtiaľto ako vždy extrémne nádherný. Paličky zložené a ja idem dole. 13 km a som pri Ďurkovej útulni. No a od Ďurkovej pokračujem po tejto ceste takto tuto v kruhárskom sedle a teraz idem tu dole. Že vraj tu majú byť medvede. Ja som zatiaľ žiadneho nevidel, dúfam, že ani neuvidím. Hej, tak ja už dobieham pomaly k autu, budem to mať teda nejakých 20 km a niečo cez 1200 výškových. Medvedia som teda žiadneho nestretol, čo je úplná paráda, takže díky, že ste toto videjko sledovali. Ak ťa zaujíma trasa, komentuj trasa a ja ti ju celú pošlem priamo do správy. Je to super na beh aj na turistiku. Po ceste máš útulňu Ďurkovú, čiže sa môžeš v pohode najesť, občerstviť, oddychnúť si. Takže čauko a vidíme sa pri ďalšom videu.